Vítajte v Španielsku. Budeme sa sprchovať spolu? Za seba hovorím nie. Na európskom turné. Ja som Calamity, toto je Serenity. Keby som sa pridala k vám, mohla by som byť obezity. Na kopu zadky. Veľas, poriadne im zatieskajte. Aj ostrieľaným súperom. Premiéra, ktorá nakopne aj vás. Ladíme 3 v sobotu o 20:35 na Jojke.